V komunitnom centre na Sýpke vytvárame priestor pre radosť. Pre radosť zo života. A tá prichádza vtedy, keď sme zdraví my, keď je zdravé naše okolie, keď sú zdravé naše vzťahy, keď je zdravé životné prostredie, keď sú zdravé vtáky, keď je zdravá voda, keď je zdravý vzduch, keď dokážeme cítiť, dokážeme sa tešiť. Čo nás motivuje, je zachovanie prírody pre nás, pre ďalšie generácie, aj pre tie, čo prídu potom. Žijeme rýchly život a cítime, aké to má dopady na nás všetkých. A potom príde tá chvíľa, kedy sa stretneme a spolu niečo tvoríme. A prebudzame sa k životu. Prebudzame sa k životu my, ako priatelia, ako ľudia, a prebudzame k životu aj prírodu, prebudzame ju v pôde. Smerom hore, hej, s touto veľkou najprv a pozeráš sa do mikroskopu, kým sa ti objaví obraz. Dobre, zaostruješ. Môžeš sa pohybovať tiež hore dole, hej. Sýpka vznikla organicky, takže sa tu ľudia začali stretávať. Každý mal nejakú potrebu, mal nejaký nápad a nejak sme to spolu pretavili do projektov a do aktivít. Či už každodenných, alebo občasných. A tak tvoríme ďalej. A môžeš sa k nám pridať aj ty.